a držíme palce, aby ten vzťah bol naozaj harmonický po dlhé roky. A o tom, že tá harmonia v nich je, tak to si chceme teraz nejakým spôsobom overiť s našim ďalším hostom a Monikou Stehlíkovou. Dobré ráno prajem, odborníkom na reč tela. Lebo že počúvaj, môže to byť aj pre teba dôležité. Ľavá strana tváre a pravá strana tváre totiž hovorí niečo iné, sme si povedali. Áno, je to práve kvôli tomu, že v tej pravej hemisfére, tak tam sa schováva naša osobnosť, naše túžby, naše sny. A tá ľavá hemisféra, ona nesie tú logiku, tie fakty, tie informácie a ten svet, ktorý musíme prezentovať smerom na vonok. Čiže keď sa pozriete na týchto dvoch krásnych ľudí tu, sú oni harmonicky? Áno, napríklad Adela, akúkoľvek fotografiu, keď jej zoberiete a vlastne je istá matematika tej súmernosti. Ja som posúvala takú matematickú... To sa tam ukáže upozornené. Tak je presná matematika toho, ako sa zisťuje súmernosť tváre. Áno, takže ja som ju teraz prekreslila počas tohto vstupu. Takže sú isté krivky, ktoré keď prejdú cez celú tú tvár, tak vieme povedať, že je viac alebo menej súmerná. A takmer všetky fotografie Adely vychádzajú veľmi súmerné. Pre dámy, ktoré si nás zapli až teraz, toto nie je nový trend v make-upe. Áno, to je súmernosť tváre. Viem ja dostať, ak mám nesúmernú tvár, do súmernosti? Áno, myslím si, že celý hit dnešných dní, a to jogová, tvárová joga, alebo tá tvárová gymnastika, tak smerujú nielen k tomu, aby sa odstránili vrásky z tváre, ale takisto aj, aby bola v harmonii a v takej súmernosti tá tvár. A znamená to, že keď je tvár v harmonii, aj toto tu v harmonii, tá pravá, ľavá? Je vysoká pravdepodobnosť, že podľa vlastnej harmonie tej tváre môžeme usudzovať, či ten človek je v súlade so svojím potenciálom, so svojimi možnosťami, so svojou povahou. A dá sa to maskovať? Lebo ja viem, že vy ste analyzovali aj politikov a rozprávali všeličo zaujímavé. Viem to ja zamaskovať, alebo to je vec, ktorú proste neviem schovať, že som harmonický? A prečo by sme to mali maskovať? Že keď sme harmonicky, tak to chceme počiarknúť. Všetko robenie make-upu, všetky úpravy, plastika, ona celá smeruje k tomu, aby sme boli v harmonii. Takže aj my vlastne predtým, ako ideme sem, tak nás niekto upravuje, aby sme boli harmonicky v tvári, pretože to vyvoláva predsudok, že sme pravdiví. Že tú súmernosť ľudia vnímajú ako pravdivosť a krásu. My sme súmerní. Sme. Vy ste taká bolatá. Ešte. No to neviem, či sme súmerní. Pozrite sa takto, keď vidíte fotografie. No nie, lebo ja mám košík a ty máš iba jahodky dve. Podľa čoho teda sa určuje tá súmernosť? To už... Matematicky, geometricky. Ja viem, ale vieš, tu nemám nakreslenú tú mriežku. Celú mriežku, tak to je vlastne akoby prvý dojem. Ja keď som si pozerala viaceré vaše fotografie, tak vy máte niečo podobné, čo aj ja, že zdá sa, že potrebujete hodne odpočívať. Že máte vlastne no teda to áno. Že... Idem na dovolenku hneď. Je vlastne tá časť, áno, napríklad to vidíme na tejto fotografii, ktorá bola teraz, že tá časť, ktorá hovorí o tom, čo vy naozaj vo vnútri potrebujete, sa niekedy má tendenciu scvrkávať a zmenšovať, kdežto tá, ktorá je na vonok, tu vidíme na tejto fotografii, taká väčšia a otvorená. To znamená, že to hovorí, že vy v práci potrebujete hodne vystupovať, byť von, byť krásna, usmievavá, otvorená. Ale keď to skončí, tak mám ísť domov oddychovať. Vy by ste mali dosť odpočívať. Áno, potrebujete to. Potrebujem to však. Počuli ste to tak, že celý budúci týždeň idem na dovolenku. Sorry, Daro. Ja som sa chcel ešte na seba spýtať, ale nevadí. Však spýtaj sa teraz, poďme rozobrať môjho kolegu. Ono možno je také zaujímavé, lebo vy máte tiež pomerne súmernú tvár, aj keď som pozerala viaceré tie fotografie, tak tam tá diskrepancia nie je. Teraz vidíme takú presnú fotografiu. Ono drobné diskrepancie medzi pravou a ľavou stranou sú veľmi prirodzené a keby sme napríklad urobili presné zrkadlo tej tváre, ona by nebola pekná, keby bola dokonale súmerná. Ona by stratila tu vlastne to čaro. Tej tváre by sa stratilo. Takže povedzme si, ak budete mať problém sami so sebou, že sa ráno pozeráte do zrkadla a hovoríte, že ľavá strana, povedz, že mi, kde je moja pekná pravá strana, neriešte to. Tá malá nesymetria je v poriadku. Hej? Úplne, ona vám prináša krásu. Všetko, čo je trošku deformované, je krásne. Tak sme sa práve dozvedeli. Ďakujeme. Berem si mozog ešte na chvíľu do sebou, lebo si chcem zapamätať niečo o maku.